Za súťažnú komisiu to bude overovať Franko Dančík ako súťažný komisár. Druhým za súťažným budem asi ja teda. Takže môžem to poprosím teda, aby sme žrebovali číslo pre Emeška Ranov na Toprov. 1. Číslo 1, ani ho ukáž na kameru. Číslo pre Športovú akadémiu Košice. Číslo 2. Tu ide aj Sparta, sú číslo 2. Číslo pre AVK Magnezit Prevúca. Číslo 3. To je paráda. Číslo pre VK Hydrex Hriňová. Číslo 5. Číslo pre MVK Lokomotívu Zvolen. 4. Ide číslo 4. A číslo pre VO AC Uniza Žilina. 6. Bude číslo 6. Takže ešte dáme tam 6, 5, 4. Čiže prečítam to. Pre Bránov bolo vyžrebované číslo 1, pre Košice číslo 2, pre Revúcu číslo 3, pre Hriňovú číslo 5 a pre Zvolen číslo 4, pre Žilinu číslo 6. Toľko východ. Dáme tam čísla 6, 5, 4, čo bola požiadavka zase v skupine Západ pre mužov. Trenčína, nakoľko majú v tom rozhlasovaní takúto požiadavku, pretože tam majú nejaké iné podujatia. Takže z tých troch čísel vytiahneme Trenčínu nejaké. Bude to 5, 5 dáme na bok, priradíme tam ostatné čísla a budeme dávať všetky. Dali sme tu možnosť všetkým družstvám, aby si uplatnili požiadavku zvoliť si nejaké číslo podľa toho, ako majú buď obsadenosť v hale, alebo sa im to prelína s ďalšími. Takže pôjdeme do radu v skupine Západ prvej ligy mužov Komiatice, budú mať číslo 4. Ďalej DKP Bratislava bude mať číslo 6. Nové Mesto nad Váhom bude mať číslo 2. Ďalej VK Skalica bude mať číslo 1. A VŠK Púkov by mohol mať trojku a číslo 3, takže zhrňme to. Komiatice číslo 4, VKP Bratislava číslo 6, Nové Mesto nad Váhom číslo 2, Trenčín číslo 5, Skalica číslo 1 a Púkov číslo 3. Dobre? Dobre, toto máme mužov.